priestoroch Kultúrno-osvetového centra Holíckeho zámku mala 15. júna svoju premiéru významná športová udalosť. Uskutočnilo sa tu finále Grand Prix v šachu mládeže 2018-2019. Podujatie zorganizoval šachový klub Skalica s podporou mesta Holíč. Spolu s riaditeľom turnaja Milanom Romanom z usporiadateľského klubu prišiel účastníkov privítať v mene hostiteľskej samosprávy primátor Zdenko Čambal. 58 hráčov z celej Slovenskej republiky v troch kategóriách chlapcov a dievčat si zmeralo svoje sily v šiestich samostatných uzavretých turnajoch. Každý hráč mal 15 minút na partiu a 5 sekúnd na každý ťah. O majstrovský titul prišli ako jediné zástupkyne Skalického okresu súperiť dve talentované hráčky, reprezentujúce šachový klub Skalica. Veronika Kroupová v kategórii dievčat do 8 rokov obsadila pekné druhé miesto. Striebornú medailu v súťaži dievčat do 14 rokov si vybojovala aj jej oddielová kolegyňa Ela Romanová.